Včera som ukazoval to obchodovanie s vojakom, že tuto to ukazujem teda naživo. Dneska by sa dalo obchodovať zlato, pravdepodobne držíme sa v koridore, uvidíme, či sa tam vrátime. Pokiaľ sa sem vrátime, nesledoval som to, čiže nestihol som tam vojsť, ale pokiaľ by sme sa vrátili do koridoru, čiže zase si treba naznačiť značku a v tomto mieste by som dal nákup aj predaj. Čiže teraz priamo prenose stláčam tlačidlo a otváram nákup aj predaj. Hej, čiže sell stop a buy stop. V momente, ak stlačíte to tlačítko, tak my sme opačne. Hej. Systém vojak vzniká vtedy, keď sa dostane predaj nad nákup a nákup pod predaj. Má povolených 6 obchodov s navyšovaním. Má pustený stop loss, čiže nejamo tak, povolím mu tých obchodov viacej u zlata. Môže byť špekulácia, je piatok, v prípade, že by dolar začal rásť a zlato bude rásť, čiže tam začne špekulácia, pretože keď dolar rastie, zlato by malo oslavovať, ale s väčšinou piatok to tak nemusí byť, hlavne tento piatok si myslím, že to tak nebude a preto by som mu dal tých obchodov 10, hej? 10 obchodov predaj, 10 obchodov nákup. Uvidíme, že kam sa zanorí. Má rozostup 1200 bodov, čiže u zlata to nie je tak veľa. V tom včerajšom videu, keď som hovoril o tom koridore, toto je ten koridor, ešte raz pripomínam, vždycky sa zakresluje prvá sviečka v dni, čiže toto je polnočná sviečka, ktorá sa vám zakreslí, a ten koridor sa začne zakreslovať od polnoci aj pol hodiny, čiže 00:30 sa vám začne zakreslovať koridor. 00:30, tak vtedy sa vám zakreslí ten koridor. A to je vlastne ukazovateľ denný, z čoho vychádza vojak. Vždycky zakresluje tento koridor každý deň. Takže ste mi písali do mailu, zmente si, tam som to vo videu rýchlo povedal, zmente si rozdiel Brooker, jednotku si dajte, hej. Dajte si tú jednotku. A tým pádom vám bude koridor zakreslovať. Ale myslím, že už by vám mal začať. Keď sa stane, že nezakresluje, to je niekde posunutý čas, tak treba si dať tam jednotku. Večer okolo 11. potom ukážem, ako to dopadlo.